Vážení prítomní, dovoľte, aby som vás privítala na dnešnom klube zdravia a privítala v našich kruhoch aj milú Zuzku, ktorá nám dnes predstaví jedno jedlo a potom budeme mať prednášku o vienoch, teda, že nakoľko nám ovplyvňujú gény naše zdravie, či môžeme niečo proti tomu urobiť, ak by sme mali v sebe nejaký zlý gén, alebo nie. Takže teraz odovzdávam slovo Zuzke, aby nám pripravila chutné jedlo z kapusty. Bude to príloha z červenej kapusty, z jablka, zo sušených sliviek, z červenej cibule a koreniny, škorica, rastca, mleté klinčeky a soľ. Nepoužívame ani cukor, pretože je tam ovocie, ktoré je sladké a podlievame pomarančovou šťavou. V pôvodnom recepte na podlievanie sa používa červené víno, ale my nepoužívame alkohol, takže použijeme viac pomarančové šťavy. Olej som už naliala do nádoby. Pridáme cibulu. Kapustu pripravíme tak, že narežeme kapustu na poli a na štvrť a narežeme na pásiky, ako aj cibulu na kocky a jablka na malé kocky. Tiež sušené slivky som zvykla namočiť, aby boli mäkšie a narezať na poli. Teda v kapuste je veľa vápnika, je veľmi prospešná pri osteoporóze, dobre pôsobí na črevá, pretože obsahuje veľa vlákniny. A keďže kapusta je červená, obsahuje veľa fitolátok, ako aj červená cibula, teda antioxidanty, ktoré nás chránia pred rakovinou, tak ako aj iná farebná zelenina a ovocie. Oranžová, zelená, červená, fialová. Čím pestrejšie farby, tým viac nás chránia pred chorobami. Môžeme pridať kapustu. Môžeme posoliť, aby kapusta trocha zmenšila svoj objem. Teraz dáme koreniny podľa chuti. Ja som zvykla za kávovú lyžicu, ale trocha viac rastcej. Pridávaš koricu.
mleté klinčeky, Őről szegfőztek? Hol lehet kapni? Na. Én sem adtam, még pedig kerestem ma több mindenhol. Az első az fahini volt. pridáva rascu. Mleté klinčeky sa dajú vyrobiť aj doma, pomliecť celé klinčeky, ak sa ťažko dajú zohnať. És ezt így olyan 15 percig kell így párolni, és elég gyakran kell kevergetni, hogy ne égjen oda. Tak asi 15 minút treba dusiť, častejšie miešať, aby sa nepripálilo. Ale nevadí, ak sa trocha do červená pripečie, bude mať lepšiu chuť. Zatiaľ by som odovzdala slovo, lebo toto sa bude dlhšie dusiť a poviem, keď treba pokračovať. Ďakujem Zuzke za účinkovanie teraz. Zastav ma, keď bude treba pokračovať. Začneme prednášku. Gény hrajú dôležitú rolu v našom živote. Je pravda, že dnešná téma bude trocha vedecká, ale tieto informácie môžu pozitívne ovplyvniť naše zdravie. Dovoľte, aby som najprv vyrozprávala pravdivý príbeh. Julia práve sa chystala s dcerou na výlet. Vtedy si spomenula, že má termín na mamografické vyšetrenie. Myslela na to, že rýchle to vybaví a môžu pokračovať ceste. Tu sa obliekala, keď ju zavolali späť, aby urobili niekoľko snímok navyše. Už cez víkend ju volal jej lekár a oznámil, že našli cestu, ktorá rastie a hustne. Odtedy sa zmenil jej život úplne. Lekár sa ju vypytoval, či v rodine mali podobné prípady rakoviny. Vtedy si Julia spomenula, že veru aj jej mama zomrela na rakovinu prsníka a jej teta tiež, ako aj jej jedna jej sesternica. Vyšetrenie potvrdilo diagnózu rakoviny. Teraz sa pýtame, preto dostala Julia rakovinu prsníka, lebo to mala v génoch a nedalo sa tomu vyhnúť? Nemohla sa vyhnúť osudu? Vy si čo myslíte? V určitej miere áno. Teljesen kikerülni, nem tudom, hogy lehet ennek korrigálni egészséges életmóddal esetleg lehet. Neviem, či sa dá tomu úplne vyhnúť, ale korigovať so zdravým životným štýlom možno sa dá. Nemrég az Egyesült Államokban volt egy olyan énekes Lóri, nem régen, ami Oscar díjat vlastne dosť dávno v USA bola hitom pesnička, ktorá dostala aj ocenenie Oscara. A spieva sa v nej, že náš osud je dopredu napísaný a málo vieme na tom zmeniť, že čo sa má stať, to sa stane. Veríte tomu? Áno, veľa ľudí verí v osud, že niečo je dopredu napísané, alebo že naše gény určujú naše zdravie a veľa iných vecí v našom živote. Ľudia často hovoria, moja mama mala cukrovku, aj na mňa to čaká. Ale pravda je taká, že nie gény sa rozhodujú o našom osude.
Gény, ktoré sú nositeľmi určitej choroby, určujú len sklon k danej chorobe a nie je to, či sa to prejaví, alebo nie. Či dostaneme danú chorobu, závisí od našich vedomých aj nevedomých rozhodnutí. Teda nie gény určujú, čo sa s nami udeje, ale určujú to tzv. Epigény. Neviem, či ste už počuli niečo o epigenetike. Epigény sú znaky umiestnené v blízkosti génu, ktoré povedzme tak zapínajú alebo vypínajú daný gén. Tieto epigény vieme meniť svojim životným štýlom, teda to, či sa aktivizuje ten gén, ktorý spôsobí civilizačné choroby, závisí od epigénov. Slovo epi znamená cez alebo nad. To, ako sa epigén prejaví, závisí od našich každodenných vedomých či nevedomých rozhodnutí. Takže náš osud nie je v našich génoch, ale v našich rukách, lebo tieto epigény vieme ovplyvniť. Na obrázku vidíte jednovaječné dvojičky vo veku 66 rokov, Anna Máriu a Klotildu, ktoré sa narodili úplne rovnakými génmi. Jedna ochorela na rakovinu, druhá nie. Prečo, keď mali rovnaké gény? Gény mali rovnaké, ale ich životný štýl sa líšil. Podľa vedcov tieto epigény obsahujú, teraz to bude trocha vedecké, metily, ktoré sa viažú na DNA a históny, ktoré sa viažú na génové bielkoviny. A to sú látky, ktoré ovládajú výhybku. Ako pri vlakoch určujú, kam pôjde vlak. Teda to, či sa daný gén aktivizuje a choroba sa prejaví, alebo nie. Na tomto obrázku vidíte epigény dvojčat vo veku 3 rokov v 2. stĺpci a vo veku 50 rokov v 4. stĺpci. Epigény, ktoré menia tie výhybky, sa vo veľkom líšia. Teda gény ostali rovnaké, ale epigény, ktoré určujú, či sa aktivizuje daný gén, sa vo veľkom líšia. Životný štýl a prostredie môžu ovplyvniť naše epigény, preto pri jednej osobe prepukla choroba, ale pri druhej sa nemohol prejaviť gén, nositeľ danej choroby. Rozhodnutie je v našej ruke, vo vašej ruke. Pri počatí dieťa dostane po 23 chromozómov aj od matky, aj od otca, podobne aj epigény, ktoré sa rozhodujú o tom, ktorý gén bude zapnutý a ktorý vypnutý. Ale keďže epigény sa dajú meniť, od dieťaťa závisí ďalej, ako bude žiť, aký životný štýl si zvolí a týmto môže prepínať tieto epigény, lebo ak by to nebolo možné, tak by sme naozaj nemohli ovplyvniť, ktoré gény budú vypnuté a ktoré zapnuté. Toto je pravdivý príbeh. Na obrázku vidíte deti, ktoré sa práve hrali na dvore, keď ich matka ležela v dome v diabetickej kóme. Vtedy ešte inzulín nebol dostupný pre každého a matka zomrela. O 6 týždňov neskôr aj otec dostal infarkt, teda deti, ktoré vidíte na obrázku, ostali siroty. Chlapec tiež dostal cukrovku, keď mal 62 rokov, ale dával pozor na seba a žil 83 rokov, ale nemusel vôbec dostať cukrovku, ak by žil iný životný štýl. Ak by vedel to, čo aj vy sa dozviete na tejto prednáške. To,
že životný štýl prehadzuje výhybku. Svojim životným štýlom môžeme predchádzať chorobám, bolesti a môžeme ušetriť výdavky na liečenie chorób. Teda životný štýl je to, čo gén cukrovky vypne, to, ako žijeme, určuje, ako zomrieme. Výsledok závisí na 70% od nás. Teda to, nakoľko budeme zdraví, či ochorieme, závisí od epigénov, od toho, ako žijeme a naozaj životný štýl vo veľkej miere ovplyvní naše zdravie. 50 až 70%. Samozrejme 30% závisí od lekárov, od prostredia, génov a iných faktorov. Epigenetika zavádza pojem slobodnej voľby do epigenetiky. Takže všetko, čo robíme, či jeme, či fajčíme, to všetko ovplyvňuje, ako sa zapnú alebo vypnú dobré a zlé gény. Predtým, keď sme to ešte nepoznali, naozaj gény určovali, čo sa s nami stane, ale dnes, keď tieto veci vieme, 70% to závisí od nás, čo z týchto génov vyjde. Gény sú ako hracie karty, s ktorými sa hrá náš život. Všetci sme dostali nejaké karty, nejaké gény, čo sme nevedeli ovplyvniť. Epigenetika je o tom, že ako budeme hrať týmito kartami, že čo budeme variť, či cvičíme, ako budeme usmerňovať svoje epigény. Podľa výsledkov výskumu, ktorý publikoval doktor Dean Ornish, je nádej pre tých, ktorí majú rakovinu prostaty v začínajúcej fáze. A paciensek a kérdésre megváltoztathatom a gényei megnyilvánulása egyértelműen igenre válaszolták. Za 3 mesiace sa môže vyliečiť. V tomto výskume zistili, že zúčastnení pacienti mali zapnutých 453 génov, ktoré pôsobili rakovinu, a mali 48 génov, ktoré zabraňovali rakovine, bolo vypnutých. To bol počiatočný stav. Po 3 mesiacoch liečby bez liekov, len rastlinnou stravou, cvičením, zvládaním stresu a účasťou v podpornej skupine znova ich vyšetrili a zistili, že 453 génov, ktoré spôsobujú rakovinu, bolo vypnutých a aktivizovalo sa tých 48 génov, ktoré zabraňujú rakovine. A malo to aj pozitívne vedľajšie účinky. Pacienti aj schudli, znížil sa im vysoký tlak a cholesterol. Sú to veľmi nádejné výsledky a ktokoľvek môže aplikovať tieto jednoduché liečebné formy. Vegetariánska strava, cvičenie, naučiť sa zvládať stres, chodiť do podpornej skupiny, kde sa navzájom podporujeme. To, že sa navzájom podporujeme aj v týchto kluboch zdravia, má veľký význam. Ak aj máme zlé gény, keď v našej rodine boli alebo sú civilizačné ochorenia, tak je čas zmeniť náš životný štýl. Nemusí to byť, aby sme aj my dostali danú chorobu. Gény znamenajú len sklon, náchylnosť danej chorobe. Na nás záleží, či sa aktivizujú gény, lebo tieto zápisy v génoch nie sú pevné, ako keby boli vytesané do skaly. Dajú sa vypínať. Zuzka, ako si na tom budeš pokračovať? Dobre. Teraz môžeme pridať ďalšie komponenty, jablko, sušené slivky,
Pridáme šťavu z pomaranče. Jól lát a szexi. Jelenleg 2 narancslevét viszünk vele, aztán ha még esetleg kell, akkor a harmadikat is. Pridali sme šťavu z 2 pomarančov. Ak by bolo treba, tak pridáme aj tretí. Môžeme nechať dusiť dovtedy, kým kapusta nezmekne. Dobre vonia. Odovzdávam slovo. Ďakujem pekne, Zuzke. Teda pokračujeme v prednáške. Povedali sme, že ak by sme aj mali nejaké gény zlé, byli sami alebo v rodine, nejaké predpoklady po vzniku civilizačných pokolení, v podstate nemusíme dostať danú chorobu, treba však zmeniť životný štýl. Závisí od nášho rozhodnutia, ktorý gen bude zapnutý. Poviem vlastnú skúsenosť. Pred 5 rokmi mi vykonali určitú operáciu v srdci, cez žily. Keď ma zobrali do nemocnice so srdcovou arytmiou, zistili, že to mám od narodenia. Celý život ma ohrozovala arytmia. Nevedela som, prečo to mám. Bola som v stave blízko smrti. A ako ma lekári vyšetrovali, tak sa pýtali, vaša mama na čo zomrela? Vravím, dostala trombózu. Na čo zomrel otec? Hovorím, na infarkt. No a stará mama na porážku. Už ani nemusím pokračovať. Lekárom už bolo jasné, čo sa stalo. Potom spravili tú operáciu, ale ako som povedala, som vegetariánka, vždy som rada cvičila. A potom to som začala aj intenzívnejšie cviky a na kontrolu som mala chodiť do Bystrice, ale iba raz som bola, lebo lekár povedal, že nemusím vôbec chodiť, také mám EKG, že je všetko v najlepšom poriadku. Vtedy som sa porozprávala aj s ďalšími pacientmi. Tam príde naraz aj 60 pacientov na kontrolu v ten istý deň. Rozprávala som sa s nimi o ich životnom štýle, mnohí prešli tou operáciou, ale výsledok nebol priaznivý. Buď sa im vrátila arytmia, alebo museli zákrok opakovať. Ale dozvedela som sa, že vôbec nezmenili svoj životný štýl. Tak som sa už nečudovala. Môj prípad je potvrdením toho, že určite mám zlé gény, ktoré som zdedila, ale dobrý životný štýl dokáže vypnúť tieto zlé gény. Teda toto je moja skúsenosť. Na konci každého chromozómu je taký chvost, po anglicky telomére. Keď sa chromozómy reprodukujú, tak časť tohto chvostu sa skráti. A to súvisí vlastne so starnutím. Telomér vie kopírovať sám seba približne 50 krát. Telomér chráni a opravuje enzym telomeráza a snaží sa zachovať jeho optimálnu dĺžku.
Elizabeth Blackburnová fedezte fel a telomeráza. Tento enzym objavila Elizabeth Blackburnová, nositeľka Nobelovej ceny, a tvrdí, že chronický stres znižuje počet telomerov. Ak sa chceme vyhnúť rakovine a iným ochoreniam, mali by sme udržiavať v dobrom stave tieto telomery na konci chromozómov. A ako? Takže hneď na prvom mieste je cvičenie, keďže stres najviac skracuje a ničí tieto telomery, tým skracuje náš život, spôsobuje starnutie, hlavne ten chronický stres, ktorý trvá niekoľko mesiacov či aj rokov. Telesné cvičenie uvoľňuje napätie, znižuje stres. Treba vám vysvetľovať, vy všetky cvičíte aj tu, aj vo Filakove robíme hlavne cvičenia na zvýšenie svalovej sily. Určite cítite pri tom cvičení, aj pri tej hudbe, že sa stráca ten stres, človek zabúda pri tom veľa vecí, čo ho trápi. A to je veľmi dobré pre naše telomery, lebo vyčerpanie a stres znižujú aj hladinu enzymov telomerázy a tým zvyšujú aj náchylnosť na rakovinu v budúcnosti. Častokrát stres má aj jednoduché riešenie, napríklad chôdza. Keď práve nie sme na cvičení a máme riešiť stres, tak je tu jednoduchá rada od pani Katky, ktorá hovorí: chodila som a chodila a modlila sa. Vieme, že modlitba má protistresový účinok, takže ak máme stres, poďme na vzduch, sa prechádzať, rozprávajme sa s Bohom a to je spôsob, ako sa zbaviť napätia a stresu. Okrem toho rastlinná strava opravuje telomery a spomaluje starnutie. Toto sme už vedeli, že enzymy sa nachádzajú len v surovej strave. Ak potraviny varíme, tak enzymy sa ničia nad 40 stupňov Celzia. Preto máme jesť nielen varené, ale aj surové. Ako starneme, naše telo vyrába menej enzymov a preto máme jesť viac surového, aby sme spomalili starnutie. A toto už aj vedecky máme potvrdené. Teda chromozómy je možné predĺžiť až o 30%, a to cvičením a zdravou výživou. Preto zakladáme aj my kluby zdravia v rôznych mestách a dedinách. Ak idete na internet, môžete to nájsť pod heslom kluby zdravia. Som rada, že teraz aj vo vašej dedine sme mohli založiť klub zdravia. O 2 týždne ideme do vedľajšej dediny, kde sme už pred rokom založili klub zdravia, ktorého cieľom je pomôcť, aby sme robili dobré rozhodnutia vo vlastnom záujme a zobrali svoj osud do svojich rúk. Máme tu ešte jeden pravdivý príbeh o myši. Je to príbeh o žltej tučnej myši. Bola jedna tučná žltá myš, nazvime ju Dagi, a mala dvojičku sestru Cuky. Ich osudy sa vyvinuli úplne odlišne, samozrejme to nezávislo od ich rozhodnutia. Boli to laboratórne myši. Dagi bola tučná a žltá a Cuky bola hnedá, silná a čulá, napriek tomu, že mali úplne rovnaké gény. Prečo boli takéto rozdielne? Rozdiel bolo v ich stravovaní a Dagi sa stravovala na fast foode, na rýchlom občerstvení a časom dostala cukrovku, srdcové ochorenie, tiež aj rakovinu. Ale Cuky bola zdravo chovaná a úplne inak vyzerala a mala dlhší život.
Obidve myši mali rovnaké gény, ale u jednej z nich vypli tie zlé gény zdravým životným štýlom. Tehát az géneket, a rossz géneket kikapcsolhatjuk az életmódunkkal, és bekapcsolhatjuk a Veda nachádza čím ďalej tým viac dôkazov na to, že svojim životným štýlom môžeme vypínať zlé gény a zapínať dobré. A helyes találkozás, a stressz legyőzése, a szociális támogatás, a jó kapcsolatok, ezek mind fontosak. Zdravá výživa, cvičenie, zvládanie stresu, spoločenská podpora, dobré vzťahy, to sú dôležité predpoklady pre dobré zdravie. Teraz som si spomenula na takú vetu, ktorú včera hovorila na cvičení pani Giska. Ona má vyše 70 rokov, ale chodí s nami cvičiť. Včera ledva vládala ísť domov, ale chodí cvičiť. Má mamičku, ktorá už má niečo nad 100 rokov. Tak nám rozprávala, že bola u mamičky doktorka a pýtala sa, ako sa má mamička, a mamička hovorí, že ja sa mám veľmi dobre, ako sa má srdiečko. Srdiečko je v poriadku, lebo v tomto srdiečku nie je žiaden hnev, ani nenávisť, iba láska. Bolo to také milé vyhlásenie. Teda aj dobré vzťahy sú veľmi dôležitým faktorom pre zdravie. Okrem toho je ešte pár vecí, ktoré nám prepínajú gény, napríklad dostatočné množstvo spánku. Nielen to je dôležité, že koľko spíme, ale aj to, aby sme mali pravidelný spánok, aby sme cyklicky v tú istú hodinu chodili spať. Výskumníci pre výskum mozgu zistili, že nedostatok spánku ovplyvňuje u myší až 224 génov, ale u ľudí sa to týka niekoľko tisíc tých génov. Je dôležité, aby sme išli spať pred 10, lebo spánok pred polnocou je oveľa kvalitnejší ako spánok po polnoci. Doktor Collins zistil, že vitamín D ovplyvňuje až 1/6 všetkých našich génov. Z toho vyplýva, že treba dbať, aby sme dostali našu dennú dávku vitamínu D, aby sme išli denne von. V zime je menej slnka, ale ak je to slnko, využíme a choďme von. Zároveň dostaneme aj čerstvý vzduch, aj vitamín D a je veľmi dôležité, aby naše gény dobre fungovali. Je tu ešte úloha objatia ohľadne prejavenia sa génov. Potom sme už mali celú prednášku o láske. Túto prednášku môžete nájsť tiež na internete pod Kluby zdravia Filakovo. A tam tiež bolo povedané, že objatie zachránilo život. A naozaj objatie má obrovský význam pri fungovaní génov. Môžeme objatím zapnúť dobré gény a vypnúť zlé. Napríklad, keď matka potkana oblizuje, napráva, dotýka sa malého potkana, tak spozorovali, že keď vyrástli, boli silní, zdraví a dlho žili. Ale keď mláďa potkana dali do sklenenej kadičky a nedostali žiadne dotyky, stali sa z nich nervózni, nepokojní, bojazliví potkany a kratšie žili. Ten istý princíp platí aj u ľudí. Kanadskí vedci zistili, že láska pôsobí na tú časť mozgu, odkiaľ je riadená hladina stresového hormónu kortizolu, ktorý vyrábajú na dobličky a ktorý veľmi ovplyvňuje prejavenie sa génov. Takže inými slovami, láska lieči a z nedostatku lásky je možné ochorieť. Tomuto uveríme, hádam, aj bez vedeckých dôkazov, ale teraz je to už aj vedou dokázané. Teda, koľko objatí potrebujeme denne? A nőknek többre, mint Ženy vraj viac ako muži.
ale minimálne jedno objatie denne určite. Ale čím viac, tým lepšie. A deti ešte viac. Samozrejme a to, ako rozmýšľame, zapína naše gény. Napríklad, keď sme nesebeckí a slúžime druhým, ako aj Zuzka dnes nám nesebecký pripraví večeru, tak vedľajším produktom toho je radosť. Ale keď sme pesimistickí, nenávidíme, zúfame, tak sa zapnú tie zlé gény a nikdy nevieme, kedy sa zapne ten gén, ktorý pôsobí rakovinu. Takže viac sa oplatí byť optimistom, mať nádej a pomáhať druhým. Vám nemusím hovoriť, aké to je, veď vás poznám a viem, že radi pomáhate a slúžite. Takto môžeme mať zapnuté dobré gény, teda nie je jedno, o čom rozprávame, rozmýšľame a ako žijeme. Väčšina ľudí má rakovinové gény, ale či sa to niekedy aktivizuje, to záleží na tom, že deň čo deň, ako sa rozhodneme. Teda, čo budeme jesť, či cvičíme, či dostatok spíme, koľko vody pijeme. Nie pri jedle, ale medzi jedlami aspoň 8 pohárov denne, nakoľko sme striedni. Ak vytrváme, tak ochranné gény budú zapnuté. Samozrejme, môže sa stať aj to, že niekto zdravo žije a predsa ochorie. Ako sme hovorili, že tých 30% nemáme vo svojej ruke. Chorobu môže spôsobiť prostredie, takže nemáme nadávať na seba. Sú ľudia, ktorí povedia, zdravo žil a predsa ochorel a predsa zomrel. Ale toto nie je dobrý argument, pretože tých 70% máme aj tak my vo svojej ruke. Aj keď sú prípady, že ochorieme, aj keď žijeme zdravo, predsa najviac my môžeme vplývať na svoje zdravie. Sú aj takí, ktorí obviňujú svojich rodičov za zdedené zlé gény a za všetko, ale dospelý človek je sám za seba zodpovedný. Sú, ktorí obviňujú Boha, ak sa stane niečo zlé. Ale Boh nestvoril robotov, každý sa musí naučiť zobrať zodpovednosť za svoj život. Slobodná voľba je dar. My sa o tom môžeme a máme rozhodnúť. Je to Boží dar a nikto nemá právo zobrať od niekoho toto právo na slobodné rozhodovanie. Treba to rešpektovať. Veľa razy očakávame od ľudí určité veci a keď sa to nestane, tak sa urazíme, keď ľudia nekonajú tak, ako sme to očakávali, ale na tom nemáme právo. Každý má právo slobodne sa rozhodnúť. Svojimi rozhodnutiami formujeme náš život k lepšiemu alebo k horšiemu. Vo veľkej miere môžeme predchádzať chorobám, vo veľkej miere. Samozrejme, ak hovoríme o génoch, netýka sa to len chorób. Môžeme mať zdedené sklony na zlé správanie sa, ale nie je nutné, aby nás to zotročilo. Vedci už identifikovali mnoho génov a jeden je taký zaujímavý, ktorý nazvali génom nevery. Takže ak máme takýto gén, to znamená, že musíme byť partnerovi neverní? Nie. My sami sa o tom rozhodneme, či zapneme alebo nie ten gén. Je napríklad gén alkoholizmu, sklon kradnúť, biť sa a veľa iných sklonov ku zlu, ale závisí od nás, ako sa rozhodneme. Je mimo nás taká sila, o ktorú môžeme požiadať zhora. Určite máte s tým skúsenosti, že môžeme získať silu zhora. Niekto hovorí, že je to sila od vyššej moci. My veriaci hovoríme, že je to sila od Boha. Táto moc je nám daná vtedy, keď o ňu prosíme. A keď veríme a uveríme v úspech, tak to príde. Teda môžeme sa rozhodnúť pre nový smer v živote. Samozrejme, táto téma je veľmi zložitá, lebo človek má približne 25 000 génov a toľko informácií máme vo svojich génoch, že keby to napísali do kníh, tak podľa vedcov by to trvalo 9,5 roka, kým by to niekto prečítal. Tieto informácie o génoch boli povedané veľmi zjednodušene. Sú to komplikované veci, ale podstatné je to,
že sa môžeme oslobodiť od našich rôznych závislostí, ktoré nám zhoršujú zdravie alebo spôsobujú chorobu. Môže to byť čokoláda, sladkosti, alebo alkohol, alebo ťažšie závislosti, ktoré nám prinášajú utrpenie. Na obrázku vidíte súsošie na karibskom ostrove Curacao, ktoré je pamätníkom oslobodenia otrokov v roku 1863. Ani my nemusíme byť otrokmi svojich génov, aby sa rozhodovali namiesto nás. Rozhodneme sa my, čo budeme robiť. A buďme vďační Bohu, že nás stvoril tak, že svojim rozhodnutím dokážeme zapínať a vypínať dobré a zlé gény, ktoré sme zdedili. Nie sme otrokmi osudu. Môžeme sa rozhodnúť tak, že príjmeme tú silu, ktorú nám Boh ponúka, aby sme zvíťazili nad chorobou, charakterovými chybami. Aj teraz môžeme prosiť od Boha túto silu. A hocikedy. Ale keď sme to prosili, tak aj verme, že ju aj dostaneme. Pán Boh nám dáva s radosťou, lebo jeho teší to, ak sa máme dobre, lebo nás stvoril pre lásku a radosť. Teraz odovzdám slovo Zuzke a potom pri večeri mám tu ešte pár zaujímavých otázok pre diskuziu v skupinách. Ďakujem za pozornosť. Pomaly sa dovarí. Trocha soli som ešte pridala. Nevždy je slnko na oblohe, nevždy sú kvety rozkvitnuté, nevždy je pokoj, láska v dome, nevždy ťa vidím, cítim, Pane. Nevždy viem ľúbiť ľudí, Bože, nevždy viem otvárať ti dlane, nevždy ti dávam ruky svoje. Nevždy viem dobojovať boje, ale vždy viem, že ty si so mnou. Ja viem, že ty ma ľúbiš, to viem. Ty si ten istý, včera, zajtra, dnes, ale vždy viem, že meníš srdce. Ja viem, si mojou silou. Si ten víťaz, ja viem, Golgotský víťaz, to viem, si Ježiš Kristus, tebe patriť chcem. Daj by som život nezmárnila, hoci sú ruže nerozbité, keď chvíle žitia budú kruté, by som ku všetkým bola milá. Veď dobre viem ja, čo sa stane, keď bude srdce ako kameň, že hoci v teba verím, Pane, na novú zem sa nedostanem. Hoci aj viem, že ty si so mnou, ja viem, že ty ma ľúbiš, to viem, ty si ten istý, dnes, ale vždy viem, že meníš srdce. Ja viem, si mojou silou, to viem, ľúbiš ma, Otče, tebe patriť smiem, dnes už to viem, ty si ten víťaz.